No. Je to niekto upratuje. Počkaj, tu možno pôjde aj voda. Čiže to je normálna voda. Počkaj. Tam sú ľudia. Aha. Tu nezapínajte svetlo, lebo akorát sú žedané. A kúkajú sem? Aha, idú preč. Dobre. Toto je detská ozdravovňa. Aha. Počkaj, ozdravovňa znamená čo vlastne? Liečebňa, takže nejaké rekreačné niečo. Čo to je? Ale to je ešte, tu je dátum, že akože 22. či 2.5. 2005, ne? To tam niekto nadával v tých komentároch, niekto to pobíra, vieš, že to není opustené. Akože, vidíš, podľa mňa je... Starý kalendár. No aj tak halus celkom. Ukáž? No. Chceš si to odfotiť, či čo? Nie. Že aký kočík. Ambulancia. Je to tu moc čisté na Urbex, kámo. Mám z toho taký skurvený pocit. Akože... Typek toto natočil jak Urbex, no. Nejaký prívesok. No vidieš, že sa tu robili nejaké podujatia, no. Tuto máš ešte ona také, neviem, jak sa to volá. Ozdoby. A už nič. Ak je to z tejto budovy, tak sme piči trochu. Už ne. Nejaká pani. To je krása toto. Aj projdem sem. Senec. Taká senecká továreň na poháre. Toto máš ešte starú váhu. Koľko vážim, počkaj. To čo je? To neviem, čo je za prístroj. Ukáž. Čo tam je? Neviem. No, počkaj. To sú všetky dokumenty. Barva, to je asi na pečiatky a tak. Čo je v tom kufríku? No to sa hneď pozriem. Písacie stroje, všetky také staré veci. Nielen písacie stroje. Fajn, nejaký starožitný. To neviem, čo je. Zistíme, čo je v kufríku. Pozrieme to, že hľačko, kámo. Tu máš aj lieky potom. Myslím, že tu deťom dávali samozrejme. Tomu ver. Injekcia. Fuj. Takže no, sa rozprávame. Lyže. Ty kokot. Aha, zlato. Staré lyže. To
nie sú bežky? Alebo... Počúvaš? Akože... Nejaká kancelária. Ihrisko vyzerá byť používané, že sa niekto chodí opekať alebo takto. Akože aj ten trávnik, keď si pozrieš, No, to je... posekaný. No hej. No vidíš, že sa už nestarajú o tie kvetiny, vieš. No hej, je to také polo opustené. No. V starých školách opustených máš samé porno v oných jak sa to povie, kanceláriách, no. Áno? Hej. To si sa nenašiel? No. Tam máš také tie kvadraty. Aj alkohol je tam. Kde? Kedy si sa pilo proste v školách, učitelia pili jak nič. My sme neboli skoro, že žiadne opustené škola sa mi zdá. No, tak si všímaj, keď budeš v nejakej opustenej škole, že vždycky je tam alkohol a porno časopisy, všetko. Proste učitelia tam mali honiareň. Poďte sem, poď sem. Ja neviem, či je to v budove, ale počujem to veľmi blízko staďal. Poďte sem niekto. Počkaj, tu som bol. Poď. Zavolaj Karin. To je zvonku. Určite. To je zvonku. Nie, to je v tej druhej budove, podľa mňa. Brutál, akože. Sprcháreň. Fuj, toto smrdí. Konečne je počuť, ale voda už tam nejde. Tuto už nefunguje voda v tých sprchách. No to už to vyzerá dosť opustené. Aha, stará televízia, Tesla. Ty kokos. No to kámo to vyzerá, že to je býval, ale Počka, nedá sa zapnúť? Ja si pustíme niečo. kámo to je taký klasický starecký puch. Mhm. To nebýval tu niekto býval, kámo. Ten snajper, ale tak býval. A to bolo pekná izba. Točne nejaká súkromná. Čo? No a to trošku vyzerá nejaký apartman. Či obývačka izba. Či byt. Proste. Alebo niekoho izba, čo tu pracovali, pracovníci, vieš, možno. Tuto cvičili. Spali. Tu máme už kanceláriu ďalšiu, alebo sklad. Vyzerá to skoro na sklad. Megaport. Ale karničky už sú vyprazené. Jo. Ideme ďalej. Neviem, či aj tá časť je opustená. A
Ale rád by som sa tam dostal. Tuším, to bolo zamknuté. Ale... Fuj. Vonia to tu po čokoláde, neviem prečo. Nejaký vstup na strechu, že by. A takto tu vyzerá tak detská pozdravovania zvonku. Dosť creepy miesto. Ježišmačka. Víš, čo to počujem v krikoch. A rôzne preliesky tu mali pre deti, čo sa liečili. Nech to nebude. Ja počkám. Ideš s nami? Díky. Prečo? Bude tam ale týpek na polku. Bude tam klaun. Čau, zároveň. Fuj. Fuj, ja to vedem. Prečo? No. Nezjebám sa. Čo sa...